Takže ahojte priatelia moji, a ja vám chcem týmto videom zdeliť takú jednu veľmi stručnú, ale myslím si za to jednu veľmi hodnotnú informáciu, ktorá môže zmeniť skutočne život vás všetkých. To, čo vám chcem teraz povedať, je možno pre niekoho neuveriteľné, možno pre niekoho fascinujúce, možno niektorí to zoberiete ako jednu veľkú výzvu. Už vy musíte vedieť, ako to budete celé vnímať. Ja chcem v prvom rade sa poďakovať všetkým tým ľuďom, ktorí mňa naviedli na tú správnu cestu, ukázali mi, ako funguje svet, ako funguje život. Ďakujem za to svojej rodine, ďakujem za to množstvo ďalším ľuďom. Samozrejme, človek na to, aby mohol inak žiť, než žil doteraz, tak je dôležité zmeniť myslenie, zmeniť svoje uvažovanie, zmeniť celkový pohľad na svet. Ale kde na to človek môže prísť? Kde sa to človek môže dozvedieť? No myslím si, že na to je úplne jednoduchá odpoveď. Učiť sa od tých ľudí, ktorí žijú život podľa svojich vlastných predstav. A to je možno 3% ľudí na tejto planéte. Či je to Brian Tracy, Warren Buffett, Robert Kiyosaki, Bill Gates a množstvo ďalších ľudí, ktorí naozaj išli za svojím snom, išli za svojím cieľom a vybudovali si naozaj ohromný život. Absolútne to nie je o peniazoch. Tu sa neradí sa človek medzi úspešných ľudí len vtedy, keď je milionár, keď má peniaze. Poväčšine tí, čo majú peniaze, sú neúspešní ľudia. Veľa ľudí sa mýli v tom, že meria úspech na základe toho, koľko má človek peniazí. To je blbosť, to je absolútny blud. Meria sa to na základe toho, že človek sa rozhodol ísť za svojím cieľom a pracuje na ňom. Vtedy si môže človek povedať, že je úspešný človek. Dajte si vy otázku, či pracujete vy na svojich cieľoch, či sa niekam v živote posúvate, či to, čo robíte teraz, vás naozaj baví, či vás to naplňa. Robíte naozaj to, čo vás robí šťastným, čo vám dáva vnútornú slobodu, časovú slobodu, či naozaj môžete byť tak často s rodinami, ako chcete byť s nimi? Ja myslím, že v mnohých prípadoch veľa z vás odpovie, že určite nie. A priatelia, chcem, aby ste vedeli, že človek, ktorý nemá v živote cieľ, tak skončí na takom mieste, kde sa mu možno veľmi páčiť nebude. Predstavte si, že vypláva loď z prístavu. Keby tam nebol kapitán, ktorý by to neriadil, tak tá loď niekde stroskotá na ostrove. Vždycky, keď niekde ideme, či je to na aute, či je to na lietadle, či je to na lodi, máme svoj jasný cieľ. A vždycky sa do toho cieľa dostavíme. Zapneme GPS-ko a ideme. Ale mnoho ľudí si vie lepšie naplánovať dovolenky ako svoj vlastný život. Mnoho ľudí absolútne nevie, možno mnohí z vás vôbec neviete, kde vo vašom živote kráčate, kam smerujete. Takže toto je, priatelia, naozaj prvý krok ku tomu, aby ste mohli byť v živote úspešnými a vnútorne šťastnými. Stanovte si nejaký cieľ, začnite malými cieľmi, ktoré budete postupne zväčšovať a až po dlhodobé veľké ciele. Pretože práve životný cieľ dáva tomu životu zmysel, inakšie to nejde. To, čo ja vám chcem teraz v prvom rade zdeliť, možno som trošku zašiel inde, než čo som chcel týmto videom povedať, je to, že pozývam vás na jednu veľmi významnú akciu. Je to 15. februára v Košiciach v hoteli Hilton, kde príde jedna osobnosť z Ameriky, celosvetovo uznávaná osobnosť, ktorá si stanovila vo svojom živote svoje ciele, išla si za nimi a dneska ju pozná veľmi veľa ľudí z celého sveta. Jej príbeh je taktiež veľmi fascinujúci. Bola kedysi chudobná matka, slobodná mamička, ktorá si jedného dňa povedala, že nechce tak žiť. Dala si cieľ, povedala si, že musí sa dostať niekde inde, že sa nechce už takto trápiť. A povedala si, že spolieha sa iba na seba. Verila si, že niečo v živote vybuduje, išla si za tým. A dneska po 43 rokoch zo slobodnej a chudobnej mamičky je multimilionárka, ktorej organizácia sa už dotkla všetkých kontinentov na tejto planéte. Pôsobila v kráľovskej rodine. Prednášala na rôznych medzinárodných konferenciách a pomáha ľuďom meniť si životy po celom svete.
Táto osobnosť teraz príde do Košíc, ako som spomínal, 15. februára v hoteli Hilton a každý z vás je tam pozvaný. Ja vás pozývam, poďte so mnou na túto akciu. Teresa Gregory, ktorá tam príde, o ktorej som vám teraz rozprával, si za takéto semináre vo svete pýta obrovské peniaze. Ale čo si možno nečakali je to, že táto akcia je bezplatná. To, prečo je to tak, to naozaj vôbec nerieš. Je to proste tak, je to akcia bezplatná. A ver mi, že keď sa rozhodneš tam ísť so mnou, dávam dokopy naozaj veľkú partiu. Už teraz je nás toľko, že len z Martina pôjdeme v kolone do Košíc. Je veľký záujem o túto akciu. Pretože to, čo sa tam dozvieš, ti naozaj určí nový životný smer. Teresa Gregory nám príde ukázať tie kroky, ako si vybudovať ten život podľa svojich vlastných predstav, ako docieliť to, čo si stanovíme za veľmi krátke obdobie. A buď si istý, že dostaneš tam také impulzy, že to z tebe vzbudí silu, dá ti to inšpiráciu a začneš si vnútorne veriť, pretože viera v seba je naozaj veľmi dôležitý faktor. A to taktiež, čo sa tam dozvieš, tak ti veľmi pomôže k tomu, keď sa rozhodneš, že chceš niečo vo svojom živote zmeniť. To, čo my aj chystáme najbližších 90 dní, tak bude to mať taktiež veľmi významný dopad. Jednoducho, aby som to celé zhrnul, nebudem zachádzať do detailov. Každý, kto sa tejto akcie zúčastní, behom 90 dní, ktoré potom budú nasledovať, budeš žiť taký život, aký si doposiaľ nepoznal. Zbavíš sa trápenia, dáš výpoveď v tvojom zamestnaní, vôbec ho nebudeš potrebovať. A budeš žiť životným štýlom naozaj veľmi, veľmi dobrodružným. A samozrejme, každý si behom týchto 90 dní vybuduje maximálnu slobodu. Len si to predstav, že nebudeš musieť nič riešiť, budeš doma v pohodičke, s rodinou svojou, nebudeš počítať každé euro, nebudeš sa báť, nebudeš mať strach z pôžičiek, proste naozaj všetky tieto veci si vie človek behom týchto 90 dní úplne vyriešiť. A buď si istý, že to, čo ťa potom čaká, tak sa ti možno nesnívalo ani v tých najkrajších snoch. Keď si rozhodnutý ísť so mnou na túto akciu, strávime tam jeden deň. Jeden deň v tvojom živote môže mať naozaj veľmi veľký dopad, takže dobre si rozmyslí, či pôjdeš radšej niekde na výlet, niekde na chatu, niekde pozrieť kamarátov, opýtaj sa potom sám seba, keď sa tak rozhodneš, čo ti dajú kamaráti v ten deň, akým spôsobom ti ten život ovplyvňa. Pretože táto osobnosť tu príde ku nám z Ameriky, takže my z Martina do Košic máme naozaj veľký kúsok. Ak tam máš byť, tak tam budeš. Ak tam nemáš byť, tak tam nebudeš. V každom prípade je to v poriadku. Ja ti dávam tú možnosť. Či sa jej chopíš, to je naozaj len v tvojich rukách. Keď budeš chcieť trošku viacej o tom vedieť, viacej informácií, kľudne mi zavolaj, napíš mi, môžeme sa o tom porozprávať bližšie, aby som ti to celé objasnil, ako to bude prebiehať, kde sa stretneme a všetky tieto náležitosti okolo toho. Takže budem sa na teba tešiť a želám ti naozaj to správne rozhodnutie. Maj sa pekne, ahoj.